Mi hľadavci, reci, ohľadom ex-manželky. Áno, ty, pošli mi ich, prosím ťa, do mailu. Super, ďakujem. Počkaj. Oto, čo je? Ty... Čo? Odkedy chodíš močiť na verejné záchody? Čiže, akože odkedy? Odjak živa? Všimol si, že by som mal niekedy vo vlastnom kancli vlastný šerbel? Počkaj, poď sem. No? Kapacita ako ty by si zaslúžila zlatý trón, hodil by sa ti k zlatej žile. Zlaté je zbytočne preceňované. Radšej investujem do japonskej toalety. Poď sem, prosím ťa. To je tá... No, tá... Áno, tá. Teraz som to mal na jazyku. Poď sem, tá vyhrievaná. No, tá vyhrievaná. Tá, čo ťa umie, čo ti tú stolicu zanalizuje, čo ti aj zaspieva. Je to teda tá? Je to tá. Dobre, prídem si k tebe uľaviť. Už musím ísť, čakajú ma.